Predpokladaný termín otvorenia náhradnej autobusovej stanice v Bratislave je druhá polovica septembra. Dočasná stanica má plnohodnotne nahradiť funkciu tej súčasnej na Mlynských Nivách, na ktorej mieste plánujú do 3 rokov vybudovať novú autobusovú stanicu. Developera však zastihli komplikácie v povoľovacom procese v rámci výstavby dočasnej stanice. Do obnovy dopravnej a technickej infraštruktúry v okolí stanice sa plánuje investovať 24 miliónov eur. Developer chystá kompletnú obnovu ulice Mlynské Nivy. Kedy sa tak stane a s akými dopravnými obmedzeniami treba počítať, nie je známe.